Zkušená československé spolupráce je odsouhlasených 23 projektů. Z toho 21 projektů je robený se dvojice zmluv, to znamená zmluva o projekte mezi Švajčiarskou konfederáciou a Slovenskou republikou a zmluva o realizaci projektu mezi úradom vlády Slovenské republiky jako národním kontaktním bodem a konečnými prijímateľmi alebo sprostredkovateľmi. Tých 19 projektov, je tam vlastne, hovoríme aj o individuálnych projektoch, medzi ktoré patria či už 7 projektov regionálneho rozvoja, ktoré sú realizované na východnom Slovensku, v oblasti sociálnych služieb, v oblasti rozvoja cestovného ruchu, alebo 6 projektov, z ktorých polovica je realizovaná na Slovensku, na východnom Slovensku, týkajúci sa vybudovania kanalizácie a čistiarní odpadových. Ten proces naozaj bol dosť dlhý, začal to vlastne v prípade kanalizácie tohto projektu v Tušiciach. V roku 2009, keď úrad vlády ako národný kontaktný bod po dohode so Švajčiarskou konfederáciou zverejnil výzvu na predkladanie projektu. Samotný proces však bol aj na základe rámcovej dohody, ktorú máme so Švajčiarskou konfederáciou, dvojstupňový a dvojkový. To znamená, že obce museli pripraviť žiadosti o nenávratný finančný príspevok a ako projektový zámer. Tie boli hodnotené najprv na slovenskej strane. Po vyhodnotení na slovenskej strane, tie, ktoré prešli cez to naše sito slovenské, boli predložené Švajčiarskej konfederácii. Tí robili svoje vlastné hodnotenie, vrátanie návštev všetkých projektov ešte predtým, ako sa rozhodli, ktoré projekty podporia do druhej fázy na dopracovanie konečného návrhu projektu. Po rozhodnutí nastalo to, začalo vlastne príprava konečných návrhov projektov, kde už teda pripravovalo iba niekoľko obcí alebo žiadateľov a konečné návrhy projektov, pričom technické štúdie alebo niektoré dokumenty boli podporné z nástroja na prípravu projektov, ktorý bol uvoľnený a uvoľnil prostriedky na financovanie týchto štúdií tiež z programu Švajčiarsko-slovenskej spolupráce.